Zdravím, vlog číslo 14, zdravím ťa z Bratislavy, z Concord klubu, kde sme sa zúčastnili krásneho charitatívneho Hennessy Poker Cupu. To je super, to je krásny dažit. Sedím tu pri stole, mám strašne veľa žetonov a snažím sa, no, držím sa. Snad to vyhrám a budem môcť prispieť na nejakú charitu a všetko bude krásne. Zapamätaj hlavne to, že sme dali nové takoj trička, obnovili sme web, máme zabukované nové koncerty na 2014, chystáme nový merch, chystáme nové single, chystáme nové veci, lebo čo? Lebo nespíme, hrajeme. All in, 24/7, 365, vlog číslo 14. Šuej! Vieš Poker Face, Max? Musíš zamyslieť nad tým, že môžem? Nemám peniaze na zaplatenie účtu. To je Poker Face. Jak Huel z Breaking Bad. Stále, aby ste si nemysleli, že už som vypadol, stále sme tu, stále sa to deje ešte. Tu, Poker Cup Hennessy v Concord klube v Bratislave. Zarozprávala s Romankou, ma očarila svojím klasným vnútorným pokeržím. To za to, že ho musí dodržať, za to, čo má na sebe. Ale všetko, jak má byť starý. Vlog 14, v roku 2014, je šťastný nový rok, všetko dobré, do nového roku, ktorý je už pomaly v polovičke. Ty si blogerec? Ty si ten vyjebaný videoblogerec? To si ty? Videoblogy robíš, áno? Kopíruješ ma? Áno? Vlog číslo 14. Dekel.